Ja som prváčka. Ja som tretiačka a budem štvrtá. A ja budem druháčka. A ideme ochutnať najlepšie zmrzenie. Ja mám najradšie karamelové. Všetky sú dobré. Mne veľmi chutí, trochu sa rozteká a je dosť sladká. A mne proste chutí. A čo ti na nej najviac chutí? Že je sladká. Jednotka. Trojka. Tiež a je slaná, jak tá predtým. Chutí mi viac, jak tá predtým. Je lepšia ako tá predtým? Pretože je viac slanšia. Trochu. A viac sladšia. Takže taká výraznejšia? Aha. Jednotka. Tak ako máte zmrzlinu babi? Lentilkovú. Mne chutí. Pretože chutí jak lentilky. Ja mám lentilky veľmi rada. A je lepšie jak sladý karamel? Oveľa. Oveľa? Nie. Asi je moja obľúbená. Jednotka. Trojka. Pretože mne najviac chutí slaný karamel. Podľa mňa 3 jednotky. Že? Aha. Tento kornutok je oveľa lepší ako ten druhý. Akú zmrzlinu máte, babi? Karamelovú. Slaný karamel či normálny karamel? Slaný. Slaný. A nechutí mi na tom, že je taká čudná. Ako čudná? Čo je na nej čudné? Moc slaná, kyslá, horká, sladká. Chutí mi preto, že je sladká a že je najvýraznejšia a najviac mi nechutí, pretože sú tam kúsky orieškov. A ja tam cítim ešte kávu. A ja nie. Ja. Kúsky orieškov? No, chutí ako oriešková. A cítim v nej kávu. Si chutnala niekedy kávu? Áno, tvoju. Táto je trojka. 3 trojky. Tak to Pre mňa je... je toto štvorka. 3 trojky sú 9. Takže keby máte dať jednu známku, tak ako? 4. 5. Dobre, dáme si čokoládu. Dobre. Takže akú máte zmrzku, babi? Čokoládovú. Nie? Na nej chutí, že je veľmi sladká a ja veľmi sladké zmrzliny mám rada. Mne chutí na tom, že je to horká čokoláda. Ja mám horkú čokoládu rada. Ako by ste označovali túto zmrzlinu? 301 jednotiek. 301 jednotiek, až taká dobrá? A keby len jednu známku máš dať, tak ako? Jednotka. A ty by si dala ako? Asi 2. Mne chutila lentilková. Mne chutila najviac